František má dnes narodeniny. Tak František je pryč, tak dajme si prvá toho slavu. Až tam bude i tak ten. Natálka tajne zvoláva kamarátov, aby mal jej manžel dokonalé prekvapenie. S pomocí Charlieho som to plánovala a... Zaslím tam na zvonek. Ten mi pomohla spôsob s přípravou, pretože sama bych asi trošičku plašila. Obrovskou radosť, že prišiel i ode mňa niekto. Vlastne prišiel i niekto, s kým si Franta na svadbe hrozne sedl. Takže tady sa vytvořila hezká komunita lidí. Okay.